Súťaž sa volá Mohli sa stretnúť? A my vám v nej vždy ponúkneme dve známe osobnosti z histórie a vašou úlohou je povedať nám, či sa hoci len teoreticky mohli stretnúť, či sa časové obdobia, v ktorých žili, aspoň z časti prekrývajú. Telefón nám zvoní. Dobrý deň, kto je tam? Mária. Výborne. Mária, ste tak trochu historik? Historik? Ja som rozumela, že majú volať hysterici. Ja teda nie som. Ale keď ma včera tak vytočila tá moja susedka... No tak sa upokojte sa, Mária. Určite sa trochu vyznáte aj v histórii. Ale iste. No, tak dávajte pozor. Mohli sa stretnúť svätý František z Assisi? No, to si asi zle prečítal, môj, nie? Nie. Ja sa pýtam, či sa mohli stretnúť Sisi a svätý... Či sa mohli stretnúť Sisi a svätý František z Assisi? No tak, moment, hej, už ich je tam nejako veľa, no. Tak, mohli sa stretnúť Sisi a ešte aj svätý František z nejakou Assisi? To sú traja? Ale aký traja? No Sisi, svätý František a Assisi, no. Len neviem, kto je to tá Assisi. Ale aká Assisi, prosím vás? No tá, čo sa s ňou mal stretnúť svätý František, nie? No ale veď to je svätý František z Assisi. A ja sa pýtam, či sa mohol stretnúť z Assisi. No tak je tam ešte aj Osisi? No tak aký ale... Osisi? No veď si povedal, že ten František svätý sa stretol z Osisi. Ale ja nehovorím z Osisi, ale zo Sisi. A ten Sisi je kto? Ale to nie je ten Sisi, ale tá Sisi. Ju bodli vo Švajčiarsku. To bola rakúska cisárovna a uhorská kráľovná. Manželka Františka Jozefa. Františka Jozefa z Assisi? To je jeho celé meno? Nie, to je iný zase. Jeden je František Jozef a druhý je z Assisi. A to nebol jej manžel? Nie. Však on bol svätý, tí sa väčšinou neženili. Takže Sisi niekto bodol? No. A František bol z Assisi? Áno. Takto ju podal ten František. No, moc svätý teda nebol. Prečo myslíte, že Sisi bodol svätý František z Assisi? No práve preto, že bol za Sisi. Keby bol pred Sisi, nie? No tak by ju nemohol len tak ľahko bodnúť. To by ho videla, nie? No. Ale keďže bol za Sisi, tak to ju mohol šmyknúť raz, no? No. Či ten atentátnik, ktorý bodol Sisi, ju aj šmykol, o tom nič nevieme, ale hlavne nikto nebol za Sisi ani pred Sisi. No tak, keď ju niekto bodol, tak asi bol za ňou, nie? No dobre, je to možné, ale určite to nebol svätý František. Ten František bol proste za Sisi. A čo keď ju bodol ten František Jozef? No ale prečo by ju bodal, veď to bol jej manžel? No veď práve. Či sa on tiež nevolal Assisi? Možno boli bratia. Nie, Mária, počúvajte ma, Assisi je mesto. Tam bodli Sisi? Nie. František bol z toho mesta Assisi a preto sa volal svätý František z Assisi. No to je nejaké divné toto, nie? No tak ja som z Papradna a tiež sa nevolá Mária z Papradna, nie? Nie? No len tak pre zaujímavosť, ako sa voláte? Mária Bystrá. To je moje celé meno. Mária z Papradna by sa vám hodilo viac, ale to je teraz vedľajšie. Teraz sa vás definitívne pýtam, či sa mohol stretnúť svätý František z Assisi a Sisi. Áno alebo nie? No tak keď ju nebodol, tak nie. Veľmi správne, veľmi správne. Svätý František z Assisi žil na prelome 12. a 13. storočia a Sisi v 19. storočí. Mária, polovicu úlohu ste splnili, ide druhá otázka. Čo som vyhrala? Zatiaľ nič. Pozorne ma počúvajte. Mohli sa stretnúť
Mária, pozor, toto bude ťažšie. Mohli sa stretnúť Maradona a Madonna? To sú sestry? Kto? No Mara a Dona. Jaká Maradona? To je jedna osoba. Hej? Ja, tak potom to sú siamské dvojčatá, nie? No, vidíš, tak predsa sú len sestry. Nie, hlavne Maradona je muž. Hej? Ale to sú ženské mená. Aj moja suseda sa volá Mara. No a Dona, to je tá z toho seriálu Beverly Hills 902, nie? Nie, toto je priezvisko argentínskeho futbalistu. Dal gól rukou vo finále majstrovstiev. Joj, Andy. Ty si úplne popletený, tak to bola hádzana, nie futbal. Nie, on hral futbal, ale dal gól rukou. No, ale to neplatí. Ježiš, to teraz nie je dôležité. Dôležité je, či sa mohol stretnúť s Madonou. S Madonou? No, to pochybujem, vtedy sa ešte futbal neheral. Kedy? Ale Andy, nerobte sa hlúpi. Háda mi nechcete povedať, že svätý Jozef hral za FC Bethlehem Ligu majstrov. Ale ja nemyslím tú Madonu, ale speváčku. Speváčku Madonu. Madonu Ciccione. Čo? Ciccione. One? No ale čo one? Andy, veď sa už vykokcite, bože, no. Taký šikovný moderátor nevie si na celé meno spomenúť. Nie. Ona má také priezvisko. Ciccione. No to má priezvisko ako nejaká žena ľahkých mravov. Nepoviem to, dobre. No to teraz nie je podstatné. Podstatné je, či sa mohla stretnúť s Maradonom. S tým hádzanárom? Ale futbalistom. Naposledy, Mária, mohli sa stretnúť Maradona a Madonna. Kde? No to je jedno, kde. Teoreticky, či sa mohli stretnúť, či sa časové obdobia, v ktorých žili, alebo žijú, prekrývajú, no? A oni ešte žijú? Mária, keď vám to prezradím, tak budete vedieť odpoveď. Prečo? Mária, zamyslite sa. Populárna speváčka a známy futbalista. No čo to tak asi môže znamenať? Viktória zo Spice Girls a David Beckham, čo som vyhrala. Nič, Mária. Viktória a David Beckham sú tiež speváčka a futbalista, to ste povedali správne. Dokonca sú manželia, takže tí sa určite stretli, áno, ale Maradona a Madonna sú tiež futbalista a speváčka, takže to znamená čo? Že sú manželia? Nie! Manželom Madony je Guy Ritchie. On je futbalista? Mária, pre zmilovanie Bože, rozmýšľajte trochu a povedzte, či sa mohli stretnúť Madonna a Maradona. Áno alebo nie? No podľa mňa sa už aj stretli a asi sa aj zoberú. Madonna predsa nebude žiť s nejakým Guyom, nie? Takže vaša odpoveď je áno? Áno. Výborne! Aj na druhú otázku ste odpovedali správne! Ostaňte tam, Mária! Mária, vyhrali ste celoročné predplatné bulvárneho časopisu Hromy blesky, v ktorom sa dočítate všetko podstatné a potrebné informácie k tomu, aby ste na budúce nemali pri našej súťaži ťažkosti. Ďakujeme a do počutia.